Čaute ľudia, máme tu pravú dubajskú čokoládu. A teraz ideme ju ochutnať. No Saško. Áno. Ja je chcem prvý. Pepa. Dikčina. Pozrite ľudia. Je tam niečo zelené. Ideme ochutnať. Počkaj, ešte neviem. Dobrá je. Ako keksík. Ale dobrá je. Lepšie ako Milka. Ešte lepšie ako Mr. Big čokoláda. Je to veľmi dobré. Viete, to keksík je dobrý. Piapo. Nie, to piapo, to je skladus. Oko je skladus. Samozrejme. Čekľovaté a kódové. Čekľovaté. Aha, ako kafe kakao. Mama. Zelený. Dubaj čokoláde. Je to veľmi dobré a chutnajú tako keksík, ale neviem, čo to je toto zelené. Neviem. Ani ty nevieš, nie Saško. Neviem. ASMR. Ser keksík. No, sì. Mám to mať. Je to veľmi dobré. Keď mělo mi 6 rokov, som ochutnal Mr. Beast čokoládu a zajtra som ochutnal nepravú dubajskú čokoládu. A teraz ochutnám pravú dubajskú čokoládu. No, je to dobré, môžete to kúpiť, nie je to veľmi drahé. Nie je to veľmi drahé. Dobre. Dobre. Čaute ľudia, dajte like, odber, komentár. Čau.